čaute, to je Luk a moja sesternica. Ahojte. A práve robíme ovocnú bombu. Takže, ovocná bomba. Už mám všetko nachystané, takže Áno. do misky dáme jablčka, úplne najmenšie kúsky nakrájané, s hruškou zmiešané. No, ďalšie Budeme potrebovať šľahačku a čokoládový topping. Takže, keď to chcete robiť pre viacerých ľudí, tak si takto vám radím, aby si to nevybuchli. Pohrkajte s šľahačkou. No, a vlastne naberajte, koľko vlastne uznáte za hodné, vlastne mám takúto lyžičku a dám to do každého, takže ešte by sa trebalo takto premiešať a dáme tam troška škorice. Škorice. Aha. Neznášam škoricu. Takže Luk neznáša škoricu, pretože on je naša dlhá chlíp. Však to som aj natáčil na YouTube. To asi takto nejak. Bude to vypadať veľmi dobre, pretože ja nikdy nevarím zle, že? Tak. Takže daj si tam škorice, či šľahačku. Treme. To vypadá to nejako takto. Tamto takto, hej? No. Čakaj. Dosť? Hej, môžeš to ozdobiť. Áno. Vlastne takto. To môžete... Spadlo ti to. A vlastne dáte si na to ten Takto. čokoládový topping. Takže keď sa vám sa toto čo nám, tak to rýchlo olište. Ja si dám, hej. Tak to nejako to vypadá. Stačí? Stačí. Tak. Tak. Dobre? Takže nejako takto to bude vyzerať. No a najlepšie si môžete dať aj citrón. Áno, ale ten mám na alergiu. No ja si už dám. Ja nie. Takže dáte si polku citróna a normálne si ho vymačať šťavu. Tak. Keď to máte, Jak to vypadá nejako takto také pekné. si budeš umývať. Dobre. Takže takto nejako nešikovne, to spravujem. No, dajte mi Vždycky takýto nešikovne. lyžičku, to sa nakýdam späť. Teda nakýdam späť. Moje našťastie žije. Čakávam smiešne. A keď si niekto taký neskopný ako je Luk, tak veľa šťastia. Čaute.